Keď sme chodili po Slovensku toto leto, tak prevažujúci pocit ľudí nebola hrdosť, ale skôr sklamanie zo zmarených nádejí, ktorých táto krajina mohla byť. A kvôli tomu sme sa rozhodli, že nie je čas už robiť nejaké kozmetické zmeny, nejaké drobné zmeny v zákonoch, ale treba Slovenskú republiku postaviť na novo, na novej politike, novej morálke, novej ekonomike a nových verejných službách. A najmä to odlišné, čo nás odlišuje od iných, je, že veríme ľuďom. Veríme tomu, že pokiaľ by sa ľudia mohli rozhodovať slobodnejšie o svojich volených zástupcoch, o svojich sudcoch a prokurátoroch a v referendách, tak by Slovensko bolo pre nás a naše deti lepšou krajinou. Budeme radi, ak sa k našej výzve pridáte. Všetky informácie sú na internetovej stránke www.nova.sk, pretože len spoločne to môžeme dokázať. Sme hnutím, ktoré vzniká od spodu a chceme sa opierať o ľudí. O čestných, charakterných a spravodlivých ľudí v každom meste, v každej obci, v každom regióne. Tešíme sa na spoluprácu a veríme, že spoločným úsilím táto nová väčšina postaví Slovenskú republiku odznova.